Slováci majú opäť dôvod na športovú radosť. Za všetkým sú malí zanietení hráči šachu, ktorí na majstrovstvách Európskej únie brali ocenenia rad za radom. Túto kráľovskú hru už dokonca využívajú aj niektoré školy. Predstavte si to ako povinný predmet. Jos! Ďalší materiál. Nie len zanietený šachista, ale aj reprezentant. Prednedávnom sa totiž podarilo len 9-ročnému Sebastianovi Kostolanskému zviditeľniť Slovensko. Vášnivý hráč s prehľadom a bez veľkého úsilia porazil na majstrovstvách Európskej únie všetkých konkurentov. No, na začiatku som hrával s detkom a potom som začínal byť dobrý. No a začal som vyhrávať ceny. Je to najmä skvelý úspech je u Zlatého Kostolanského, ktorý šahrak veľmi krátko aj vidieť, že to pracovitosťou sa dospel k takýmto výsledkom. Dobré meno v Slovensku urobil aj 12-ročný Adrián a 8-ročný Matej. Obaja sa umiestnili na popredných priečkach. Skončil som druhý. To tretie miesto na majstrovstvách Európskej únie a prvé miesto na majstrovstvách Slovenska do 8. Šach to je tréning mozgu. Viaceré výskumy dokázali, že veľmi pozitívne vplýva na pamäť, celkovo na logické myslenie a aj pomáha mladému človeku naučiť sa rozhodovať v obmedzenom čase. Kedy je ideálny čas začať so šachom? Dá sa začať ešte v predškolskom veku. Máme veľa takých príkladov veľmi úspešných. Čo by si chcel v tom šachu dosiahnuť? Pokiaľ sa dá najlepšie, čo môžem. Šach využívajú už aj niektoré základné školy na Slovensku. Nemyslíte si však, že ho deti hrajú v rámci svojich záujmových krúžkov. Práve naopak, táto kráľovská hra je popri matematike, čítaní či písaní povinným predmetom. Pracujeme vlastne primárne so šachovnicami alebo v programe Fritz & Chester, ktorý si slúži na výučbu šachov pre deti. A neskôr sa budeme dostávať práci s premietačkou, práci s väčšími šachovnicami, budú mať rôzne logické úlohy. Dobre, ešte necháme figurky. Andrejko. Potešila si sa, keď si sa prvýkrát dozvedela, že šach bude povinným predmetom? Áno. Ty čo radšej hrávaš, takýto klasický šach alebo na počítačoch? Mňa obidva bavia. A tým, že vzdelávame deti nadané, ktoré práve majú radi také tie kognitívne stimuly, tak sme zvolili šach ako jeden z predmetov, ktorý vlastne hravou formou rozvíja strategické myslenie, logické myslenie, ale čo je dôležité pre nás, podporuje rozvoj osobnosti. Chcel by si, aby bol šach viackrát ako raz do týždňa? Áno, chcel. Šach je v škole povinným predmetom od 1. do 4. ročníka a z niektorých detí sa stali už aj reprezentanti. Čo máme starších žiakov, už boli aj na majstrovstvách sveta, majstrovstvách Európy v celku úspešne. Už som na niekoľko tých turnajoch bol. Ako si dopadol? Väčšinou na poslednom mieste. Ja mám už medailu, ale 3. miesto. Figurka je na zemi.